Minecraft. Nevidná hra, v ktorej skladáš bloky na seba. Ale kto by povedal, že sa v Minecrafte dá postaviť toto, alebo toto, alebo toto. Dnes si ukážeme 5 najväčších stavieb hráčov, ktorí to stavali hodiny. Nemusíme to zdržiavať a môžeme ísť rovno na to. Kolany postavil toto. Perfektné jazero v Nederi. Ale ako? No, viete, v staršej verzii Minecraftu, keď ste priniesli ľad a rozbili ho v Nederi, mali ste vodu. A preto zastával celé jazero pieskom a nahradil to tým ľadom, tou vodou. A urobil tam ešte taký pekný ostrov. Kubikmetre. Ten postavil strašne veľkú stavbu. To by ste nedokázali ani za 3 roky. A to nehovorím o mne, čo nevie postaviť ani peknú stavbu. Toto je asi najväčšia stavba, ktorú máme v tomto videu. Lebo toto nie je len stavba. To má viac patier, kde je strašne veľa command blokov, ktoré určujú tie účely, čo má robiť. To nie je len stavba. To je perfektný vynález v Minecrafte. Medward postavil End portál, ale nie len tak ľadáky, to by bolo moc ľahké do toho videa. Postavil ho za borderom. Viete, vo verzii One Block Time ste mohli hádzať za border bloky. On to zistil, tak tam postavil celý End portál. Táto veľká stavba bola postavená, nevie sa, lebo bola postavená na serveri 2B2T, kde je strašne veľa griefrov a prežila tá bejska do roku 2022. Vtedy bola nalieznutá grieframi, ktorí ju spálili úplne na popel. O to nevinný, šel jsem spát, ale zdály se mi bludy. V tom snu mi máma říkala, že bych už neměl hulit. Prej užívej si mládí, ale někdy bez gumy. Ach bože, mami.